Ešte nevel. Bacha, push, back, šilu, Empower na mojej pozícii, Might, Blast, ideme na nich za 3, 2, 1, go. Utekajú preč. Naspäť. Pripravte statik, pred ich portál, statiky na nich, poďte na moju pozíciu, heal, Might podo mňa, ideme doľava za stabilitu hore za 3, 2, 1, go, poďme. Dobrý veľ, pušujeme do nich, pom do nich, pom na moju pozíciu, barb na mňa, poďme tu, demiš na týchto, čo sú tu, ideme doprava dole, nenahádime regroupovca, demiš na moju pozíciu, demiš na tom, čo je dám, demiš na týchto troch dám, demiš na týchto, čo sú, heal na nás, vlastom heal, banner tu padol, poďte von z toho, na moju pozíciu regroup, na moju pozíciu ideme do nich, za 3, 2, 1, go, do nich, vidíte, kde sa regroupujú, bom tam, demiš na moju pozíciu, tlačíme to, dožite cesto, točíme sa doprava, sme im na chodce, full damage tu, barba, damage tu, von z tých kolečok, na moju pozíciu všetci regroup, na moju pozíciu heal, empower, blast, heal na moju pozíciu, doľava za 3, 2, 1, go, doľava, a bom na týchto tu, bom na nich, damage tu, furt tu. Doľava, hore, k lesu, damage na týchto, regroup hneď, na mojej pozícii, heal, blast, ideme doprava za 3, 2, 1, go, doprava. Váb na nich, damage na zadné pozície, teraz ich treba stiahovať k resvodami, na týchto, čo sú tu vzadu, pozor, banner na Hermesa, Dead. OK, damage na tomto, čo je tu dám, rýchlo full damage a bomb na pravú stranu, bomb na moju pozíciu, bomb sem, full damage tu, range pressure na tých nahore, nasledujte terčík, stojíme spolu, poďte doľava, naháňame military, poďme na moju pozíciu, pripravi sa bomb na nich, na moju pozíciu, heal tu pod nás, full damage tu, heal pod nás, stiahujte to, statik na nich, tu je extrémne dole, tu ideme za týmito, majú málo života, chytiť ich, tých, čo majú málo života, poďme damage na ňom, všetky sračky pod neho, všetky sračky pod neho, poďme. Poďme naspäť, držte sa spolu, obchádzajú zľava, ideme na ich pozíciu, zase sú tam extrémne dole, push na moju pozíciu, full damage tu, tom heal na moju pozíciu, blast tom heal, blast, full regroup, empower na moju pozíciu, ideme doprava, za 3, 2, 1, full damage na tomto, čo je dám, damage na ňom, OK, full damage tu, stojíme tu stále, pôjdeme za chvíľu preč, nejdeme na týchto, čo sa obiehajú, poďte na moju pozíciu, damage na moju pozíciu. OK, rýchlo hore, banner na moju pozíciu. Je tam. Poďme. Dozadu, regroup a ideme doprava, full bomb na moju pozíciu, musíme niekoho odchytiť, damage na tomto, čo je tu, damage na ňo, doskočiť ho, full damage, zostať polu. Banner na Lucky Defa, bomb na Lucky Defa, full bomb sem, poďme damage na tú pozíciu, full damage tu, stojíme spolu, ideme na ich rančetka, poďme. Točíme sa na moju pozíciu, už nikto nesmie umrieť, regroup na moju pozícii, heal na moju pozícii, empower, barb na mňa, poďme, damage pred nás, banner na Lunu, banner na mňa, poďme, banner sem, Trojka. Regroup na mne, full regroup na mne. Poďte doľava, bacha, tu sú damagujúci, poďte spolu, toto ešte môžeme vyhrať. Bomb do nich, bomb na moju pozíciu, full bomb tu, hore smerom kopec, range pressure dole, pod nimi, poďme. Blastom hile, doľava, Lunu hore, Luna ujde dade mimo pozícia, dolíhujú sa. Bomb hore nahoru, poďte na moju pozíciu, full damage tu, položte všetko, čo máte tu, full bomb z tých kolečok. Poďme, musíme sa dostať, máme heal ešte? Knižka 3 zapla. OK, Redog je dole, poďte na ich pozíciu. OK, damage na moju pozícii, stojíme tu, pôjdeme doprava, dodge za 3, 2, 1, go, doprava. Poďme hore. OK, málo nás už tu, nemáme žiadny heal. OK, bomb na tohto chatu, full bomb sem, damage na tých, čo sú tu dám, full range pressure tu, damage na tých, čo sú dám, range pressure tu, full damage tu, je dole, von z toho dole, na moju pozíciu regroup, ideme doprava, 3, 2, 1, go, zdvihnúť Azureusa, rýchlo zdvihnúť Azureusa, bannerom, poďme, von z toho, regroup na moju pozícii, poďte dozadu, ideme doľava, za 3, 2, 1, go, doľava, a bomb na moju pozíciu, damage tu, tu je extrémne málo, napravo dali regroup na moju pozícii, empower na moju pozícii, pôjdeme doľava za 3, som dám. Vtedlo. Ráme ešte. Nie, už som napísal GG, poďte. Ty vole, padol jeden, vidíš to ešte.